Po sezóne sa mi vlastne skončila zmluva a z možností, ktoré sa mi naskytli, tak som si jednoducho vybral Poprad. Je to ambiciózny, dá sa povedať, tradičný klub a čo ma najviac oslovilo, tak je to určite taká vášeň, taká chuť niečo dokázať. Určite tímové. Ja sa považujem za tímového hráča. Myslím si, že keď to funguje tímu, tak vyskočia aj jednotlivci. Priznám sa, že nemám rád tento typ otázok, ale považujem sa za pracovitého hráča, ktorý jednoducho nechá na tom ľade všetko a budem sa toto snažiť predviesť domácim fanúšikom. Z možností, ktoré sa jednoducho naskytli, vznikol Poprad, cítim sa v dobrom hokejovom veku, motivovaný, takže sa teším, že to tu využijem. Momentálne sa pripravujem cez leto doma vo Zvolene s výbornou partiou chalanov, hokejistov. Trénujeme naozaj tvrdo, sú tam naozaj veľmi zvučné mená, veľmi dobrí tréneri, takže využívam aj ten čas voľný, že môžem konečne byť aj s rodinou a teším sa, prídem do Popradu dobre pripravený.